Som veľmi vďačná, že mi bolo dopriaté byť účastníčkou jarného reštartu v tomto roku, ktorý pripravila Dáška. Bolo to vedené v duchu zásadotvornej stravy 21-dňovej. Vôbec mi to nerobilo problémy. Varenie a dokonca sa pridal ku mne aj manžel. Veľmi mu chutili tie jedlá. Bezmesité, bezmliečné, bezvaječné, bezlepkové. Úžasné recepty sme si navzájom posielali v našej bezpečnej uzavretej skupine, čo sme boli účastníčky tohto projektu. Nám to veľmi pomohlo. Hlavne nám to pomohlo v našich emočných výkyvoch. Obaja s manželom sme emočné typy. Vlastne tá hladina toho výkyvu sa nám sploštila, zmiernila. Lepšie sme dokázali zvládať stres. Vyčistilo sa nám telo, myseľ aj duša. V neposlednom rade najviac sme vďační za ten poznatok, že nám prestali chutiť sladkosti. A to až tak, že keď sme ich po tých 3 týždňoch ochutnali, tak boli neznesiteľne sladké pre nás. Podarilo sa nám schudnúť pár kíl a som o tom presvedčená, že táto zásaditá strava prirodzenou a veľmi ľahkou formou spúšťa samoliečenie tela a organizmu. Dášine reštarty sa stávajú súčasťou už nášho bytia. Bez nich si to ako nevieme predstaviť. Každý reštart nám prináša nové recepty, nové aha momenty, ktoré nás stále posúvajú ďalej. A ja to osobne vnímam tak, že tento reštart by si mala dopriať každá žena, ale aj muži, lebo je to hlbokým prejavom sebalásky, sebaúcty voči nášmu telu, našej mysli, našej duši. A cez tento reštart sa otvárajú rôzne bloky, ktoré možno ani na tej mentálnej a duševnej úrovni nie sme schopní spracovať, ale tá zásadotvorná strava to otvorí, spustí, vyčistí. Čiže sa dostávame hlbšie k sebe, ako keby sme šúpali tú cibulu a spoznávame fungovanie nášho tela, nášho trávenia, ktoré jedlá sú pre nás prínosom, ktoré nám škodia, z ktorých sme viac nafúknutí alebo podráždení. Čiže vrelo odporúčam Dáškin každý reštart, lebo je jedinečný, je pripravovaný s obrovskou empatiou, pozornosťou, odbornosťou voči všetkým účastníkom uzavretej a bezpečnej skupiny, ktorú ona vytvára. Takže som nesmierne za to vďačná a ešte raz veľmi, veľmi ďakujem, Dáši.